Takže zdravím, ja vy... Crew a comeback gang, ty vole. Pita. Zdarec ranec, dámy a pánové. Ty vole, to čo bolo? Jo! Ajajaj. Nevadí. Nie. Ty hajzle! Ty degeš. Pome ešte. Bam! Dovol, aby som sa vyjádřil. Dneska to pojede aj necvajne. Ty zmrdok! Dobre. Nič nebude, chlapče. Nič nebude. Co ty skúšáš, ty?